Ahojte, volám sa Nikoleta Kováčová a pripravujem kuchársku knihu tradičných slovenských receptov v netradičnom vegánskom prevedení. Slovenská vegánska kuchárka? Áno, a verím, že aj s vašou pomocou bude čoskoro skutočnosťou. Slovenská kuchyňa je úžasná. Každý máme spomienky na obľúbené halušky, pyrohy alebo nedeľné rezne. Toto kuchárkou chcem ukázať, ako si ich vegánske verzie môžete pripraviť doma, či už ste človek ako ja, vegán, alebo bežne sa stravujúci všežavec, ktorý chce skúsiť niečo nové. Už 6. rokom pod pseudonymom Surová dcérka blogujem o rastlinnej strave a udržateľnom životnom štýle. Môj blog je hlavne o receptoch a časť z nich tvoria zveganizované slovenské recepty. V tvorbe týchto receptov teraz pokračujem preto, že bavia nielen mňa, ale hlavne mojich fanúšikov. Veľká časť receptov pochádza z nášho rodinného trezoru, niektoré z nich sme vymysleli spolu s maminou, podľa niektorých varila dokonca aj babička. Kuchárska kniha bude obsahovať 70 takýchto receptov. Nebudú chýbať halušky, guláš či sviečková, ale aj recepty na vegánsku omeletu, buchty či volské oko. Chcem vytvoriť kuchársku knihu, ktorá poteší vaše chute, ale aj oči. Knihu, ktorá bude pekná aj praktická, nielen ďalšiu bežnú kuchárku. Z veľkej časti už je napísaná, zostáva ju už len vyrobiť. Výroba knihy v kvalite, ako si predstavujem, niečo stojí. Preto som sa rozhodla okrem financovania z vlastného vrecka dať šancu aj crowdfundingu. Cieľom tejto kampane je vyzbierať peniaze, ktoré budú použité hlavne na tlač knihy. Výmenou za vašu podporu vám ponúkam knihu vo výhodnej predpredajovej cene a ďalšie výhody, ktorých zoznam nájdete na stránke mojej kampane na Startlabe. Pomôžte mi vydať prvú slovenskú vegánsku kuchárku. Díkyčko.